Moja najživšia spomienka vlastne ani nie je spomienka. Je to príbeh, predstavujem si ho, ako by sa naozaj stal. Spomienka sa ustalila v tejto podobe, keď som mala 5, tesne pred mojimi 6 narodeninami. Otec nám o tom rozprával do takých podrobností, že sme si s bratmi a sestrou vymysleli vlastnú filmovú verziu, v ktorej nechýbala paľba ani výkriky. V tej mojej cvrlikali cvrčky. Počujem ich, keď sa s rodinou chúlime po tme v kuchyni a ukrývame sa pred federálmi, ktorí obklúčili náš dom. Žena sa načiahne po pohári vody a mesiac osvetlí jej siluetu. Ozve sa výstrel ako úder bičom a žena padá. V mojej spomienke vždy padá matka s malým dieťaťom v náručí. Toto bol úryvok z dnešnej knihy dňa. Toto je skutočný príbeh jednej neobyčajnej ženy. Celé detstvo strávila v absolútnej izolácii od vonkajšieho sveta a spolu so svojou rodinou sa pripravovala na blížiaci sa koniec sveta. Nikto nebral ohľad na jej vzdelanie. Tara sa rozhodla všetko zmeniť. Aktívne sa začala učiť matematiku, gramatiku a vedné odbory, až sa jej podarilo dostať na vysokú školu. Je to naozaj inšpirujúci príbeh o tom, ako dokáže túžba po vzdelaní všetko zmeniť. Tara sa dostala na Harvard a nakoniec precestovala takmer všetky krajiny sveta. Veľmi ma však zasiahlo, ako sa jej osoba rozplotila. Celý život sa pokúša niekam zaradiť. Zrazu nepatrí ani do vedeckého sveta, ani k vlastnej rodine. Po celý čas som rozmýšľala, ako veľmi dokážu názory rodičov ovplyvniť deti. Knihu si rozhodne odporúčam prečítať.